Ak aj nepatríte medzi milovníkov umenia, iste viete, ako vyzerá ikonický obraz Mony Lízy. Nech sa páči, kto by náhodou, tak toť, hej. Originál. Tak nie, to, nie to, toto, áno, nie toto, ale teda takto teda. Rembrandt to bol veľmi. Rembrandt bol naozaj. No, je dielom samozrejme legendárneho Leonarda da Vinci a dodnes sa spája s viacerými teóriami alebo konšpiráciami všelijakými. Napríklad o jej tajomnom úsmeve. O tom sa veľa popísalo, pohovorilo. Vznikol tento obraz na začiatku 16. storočia, preto je viac než jasné, že ak by bol vytvorený v dnešnej dobe, vyzeral by inak. Umelá inteligencia preto na požiadavku fanúšikov vytvorila podobizeň súčasnej Mony Lízy. Vidíte? Prednosti. Úsmev to určite nie je. No, dnes také tak veci nevidíme len na modernej Monalize, na obrázkoch, ale ono sa to deje aj v skutočnosti. Jeden pán cestoval v električke a oproti nemu sporo oblečená slečna s obrovským dekoltom. Nevedel z nej oči spustiť. Nakoniec sa osmelil a povedali: slečna, prosím vás, povedzte tým svojim prsiam, nech sa na mňa nedívajú. Ja som šťastne ženatý. Ale čo k tomu dodať? No tak voľakedy sa spoliehali na úsmevy, evidentne v tom stredoveku, lebo ešte nepoznali silikón, nie? Čiže nevedeli, čo všetko môže ešte očariť. Ale ja by som zatiaľ nepovedal žiadny názor. Botox. Na to ja počkám, čo na to povie ministerka kultúry. Možno je to Slovenka. Možno je to naša Mona Líža. Alebo je to také. No. Počkaj, Milan. Od ministerky sa mi ešte všeličoho dočkáme, tak aj tohto celkom určite. Ináč podľa mňa tá Mona Líza, keď si pozriete jej úsmev, ona vyzerá, ako keby počula nejaký Tomášov vtip, nerozumela ho a iba sa snaží byť zdvorilá, keď si to pozriete ešte raz. Ale všetci poznáme tie konšpiračné teórie, teda o tom originále, že vlastne preto má prekrížené ruky, lebo bola tehotná a Da Vinci nechcel, aby to bolo vidno. Potom sa hovorí, že jemu za vzor bol učeň jeho a že to bol chlapec pôvodne a nevie sa, že prečo napríklad nemá obočie, ani mihánice nemá. Čiže vlastne Vietnamky je zle vytrhali. A vedci dokonca, vedci boli presvedčení, že ten úsmev, oni vyrátali, že ten jej úsmev je iba na 83%. Je to úsmev. A vlastne Že to, čo ju bolelo, alebo áno, áno. Že mala zuby, vieš. A vzhľadom na to tieto všetky ďalšie informácie, ktoré máme v prípade Mony Lízy, ja som presvedčený, že tá umelá inteligencia ešte to celkom akože dobre zvládla a vylízala sa z toho. Ja som prekvapený, prečo práve Michal sa vyjadruje ku výtvarnému umeniu, lebo ja vám poviem, ja som s ním bol raz v galérii, keď sme boli v Londýne a chcel vidieť moderné umenie. A ja som trošku zdržal na recepcii, lebo som si bral aj tie prospekty, čo som nepotrebuje, lebo som vzdelaný, hej. Mm-hmm. Tak som nabehol za ním, pozerám a tam nejak dlho pri niečom stojí, hovorím, Mišo, čo tu robíš? On takto stál, pozeral, pred ním, počujete, bolo na stene hasiaci prístroj zavesený. Ja hovorím, ale poď preč, hovorím, toto ešte není obraz. A on to, nie, to som nevedel. A išiel ďalej. Inak chudera tá Mona, lebo to máš pravdu, že ako tie obrázky, ja už som ju videla, tak jak má tie ruky s mačkou, hej, mačku takto čičíkala. Aj s fľašou vodky som ju už videla. Akože, ale jedno je isté, že keby táto visela v nejakej galérii, tak tie rady, čo by pred ňou stáli, hej, tých mužov, ktorí by, a tie ženy, čo by ich už ťahali preč od toho obrazu a on by bol, počkaj, však chcem si detailnejšie, hovorím, že nezdá sa ti, že počkaj, že je to falzifikát, akože, že to, tá by chlapa nedostali od toho obrazu. Ja nie som expert, ale podľa mňa tam to nie sú silikóny. Teraz si ma Na tom novom, na tom. Ty už to máš v oku, hej, Miša? To je. Ja som bola na jednej tiež sa mi vidí, že? No. Ja som bola na jednej výstave, kde bol obraz nahého človeka a na tom pohlaví mal figový list, alebo ja neviem, jaký, a dvaja manželia Adam. Tam
dvaja manželia tam stáli a oni už hovorili tej žene, však už poď, ideme sa ďalej pozerať, čo sfúr na to čumíš. Čakáš, prosím ťa, keď mu ten list odpadne.